Dobrý deň, milí piatáci. Vítam vás na hodine matematiky. Ja som učiteľ matematiky Jan Hemela. Robím na základnej škole z 15. oktobra v Pivnici. Dnes budeme spracovať sčítanie a očítanie zlomkov v každom zápise. Všetko to môžete si pozrieť na strane 141 až 155 v učebnici matematiky. Najprv pozrieme, ako sa sčítujú zlomky, ktoré majú spoločného menovateľa, rovnakého menovateľa. Napríklad máme 5 sedmin plus 3 sedminy. Ako čo sčítujeme rôzne veci, ktoré majú svoje mená. Napríklad sčítame stoličky, máme, neviem, 4 stoličky plus 3 stoličky. Dostávame 7 stoličiek. Alebo máme 20 dinárov plus 30 dinárov, dostávame 50 dinárov. Tak aj sedminy majú svoje meno, to sú sedminy, takže aj ich výsledok by bol potom 8 sedmin. Musíme si len zapamätať, zapamätáme si len toľko, že v sčítaní a odčítaní zlomkov mená sa nesčítujú. Podobne môžeme ukázať aj pre odčítanie, znamená 8 devetin menej 3 devetiny, dostávame menovateľ ostáva istý a odčítame čitateľov, dostávame 5 devetin. Taktiež máme ešte pár príkladov, môžeme ukázať, ako čo je, neviem, 9 desatín plus 7 desatín. Dostávame, nie. Sčítujeme 9 plus 7. No aj dostávame 16 desatín, ktoré môžeme skrátiť, keďže sú aj čitatelia menovateľ deliteľné v tomto prípade dvom. Napíšeme 8 pätín. Môžeme ho zapísať aj v tvare zmiešaného čísla, keď je to nepravý zlomok, ako čo je tento. To vieme z prešlých lekcií. Máme 1 celé aj 3 pätiny. Mohli sme ho napísať aj v tvare desatinného zápisu. Vieme, že keď máme v menovateli desiatku, stovku, tisícku, znamená dekadickú jednotku. Potom to jednoducho píšeme v tvare desatinného zápisu ako 1 čiarka 6. Sčítovať zlomky s rovnakým menovateľom je jednoduché, videli sme, ale najčastejšie sa nám stáva, že máme zlomky, ktoré nemajú spoločného menovateľa, ako napríklad 1 tretina plus 2 pätiny. Otázka, čo budeme robiť potom. Ja dávam jeden príklad, ako by sme sčítali 1 euro plus 1 dolar. Najjednoduchšie by bolo premeniť ich na spoločnú menu. V tomto prípade, keďže u nás je, sa platí dinármi, premeníme na dináre. Už by sme mali 120 dinárov plus 100 dinárov, aj dostávame ako výsledok 220 dinárov. Tak aj zlomky, aby sme ich mohli sčítať, musia mať rovnaké meno. A rovnaké, znamená, musia mať rovnakého menovateľa. Nie je nám to nič nové, lebo sme zvádzali na spoločného menovateľa, sme zvádzali zlomok, ktorý mal, keď sme ich porovnávali. Napríklad, porovnali sme tretiny aj pätiny, zvádzali sme ich na spoločný, aj to robí sa potom spoločný násobok, najlepšie urobiť
menší spoločný násobok. Pre 3 aj 5 bolo by to 15, takže by sme mali rozširovali zlomok 1 tretinu petkou. Taktiež rozširovali peciny trojkou. Dostali by sme 5 15 plus 6 15 a ako výsledok by sme mali 11 15. Znamená, keď dostajeme spoločný menovateľ, potom ich môžeme jednoducho sčítovať. Pravda, že to by bolo isto aj pre odčítanie, ale za teraz sa zdržíme iba na odčítaní. V učebnici je jeden príklad pekný, kde sa sčítujú štvorce. Máme napríklad jednu polovicu plus jednu tretinu. A nakreslený je takto štvorec, ktorý je predelený na poli. Nakreslený je druhý štvorec, ktorý je podelený na tri časti. Tu vyčerkáme tú jednu časť. Čo dostávame? Tie štvorce sa teraz spojené, akože by ich takto, keby som ich takto spájal jeden na druhý, dostal by som nasledovne. Štvorec rozdelený na poli a je rozdelený na tri časti. Taktiež ten druhý, znamená vyčerkáme, ako je aj tam. Aj tu. Vidíme, že každý z tých štvorcov je rozdelený na 6 častí, teda na šestiny. Vyčerkané sú 3 šestiny. A napíšem ich tu. 3 šestiny. Plus, tu sú vyčerkané 2 šestiny. Aj dostávame ako výsledok 5 šestin. Môžeme tu prečítať 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 sme dostali. Hovorím, to je jedna ukážka z učebnice. Najdne môžeme sa ešte ihrať trochu s tým. Znamená, dáme takto jeden príklad. 2 tretiny plus 3 štvrtiny. 2 tretiny plus 3 štvrtiny. Nevidíme ešte na jednom príklade. Znamená, kreslíme štvorec. Rozdelíme ho na tri časti. A vyčerkáme dve. Keďže máme tu dve tretiny. Druhý štvorec. Podelím na štyri časti. To sa najlepšie robí, keď podelíme na polu a potom ešte každú polu podelíme ešte na dve časti. Vyčerkané sú 3. Znovu tie štvorce spájame. Znamená takto, keby sme ich dali jeden, takisto aj ten druhý. Dostávame takto štvorec, ktorý je podelený na 3 takto, aj na 4 tak. Vyčerkané tieto dve časti, ako čo aj boli. Druhý. Vyčerkané sú 3 časti takto. Vidíme, že
ten štvorec je podelený. Prvý bol na 3 časti, druhý bol na 4. Keď sa oni preklopili, máme rozdelené na štvorec rozdelený na 12 častí, teda dostali sme dole 12 menovateľi. Prečítame, koľko ich je. 2, 4, 6, 8. Mám 8, 12 plus. Tu mám taktiež 12 a mám ich 9. Takže by výsledok bol 8 plus 9. Nie, to máme 12 dole. 8 plus 9. 17, 12. Alebo, ak chceme na viedriť, koľko je to celých, 1,5 12. Dobre. Môžeme dať ešte pár príkladov. Nebudeme viacej štvorčekami. Znamená, ešte raz uzáver tohoto. Zvádzanie zlomkov na spoločného menovateľa robí sa tak, že sa nájde spoločný násobok. Najlepšie by bolo nájsť najmenší spoločný násobok. A uvidíme aj teraz. Znamená, máme takto. Dve treciny. Ja som už povedal, že sčítanie a odčítanie sa robí analogne. Znamená, máme príklad 2 treciny menej 1 polovica. Obyčajne píšeme zlomková čiara minus druhá zlomková. Aj hľadám spoločného menovateľa pre trojku a dvojku, to je ten násobok. A môžem ho aj písať hneď 6 aj 6. V tomto prípade je to 3 krát 2. Čím budem rozširovať čitateľa v zlomku 2 treciny, môžem ho nájsť takto. 6 podelené 3 je 2, znamená dvojku vynásobím z 2. Jeden zo spôsobov je taký. 6 podelené 2 je 3, znamená jednotku vynásobím trojkou. Aj dostávame 4 šestiny, 3 šestiny, spolu je to úhrne 7 šestin. Ak chceme, ešte raz hovorím, toto je zlomok nepravý, ktorý má čitateľa väčšieho ako menovateľa, môžeme ho napísať v tvare zmiešaného čísla, kde 7 podelíme 6, alebo pýtame sa, koľko raz sa 6 nachádza v sedmičky, dostávame 1 celé, aj ten zvyšok je 1 šestina. Potom máme 11 osmin, menej 11 osmin menej 3 desatiny. Zlomok. Pre 8 aj 10 môžeme nájsť najmenší spoločný násobok, znamená NSN pre 8 aj 10. Spamätáme sa, ako sa to robí. Delím so spoločným deliteľom. A ešte raz možno dvojkou. Ešte raz dvojkou. Aj nakoniec pätkou. Dostávame 1, 1. Vynásobíme čísla na boku. 5 krát 2. Znamená, to by bolo 5 krát 2 krát 2 krát 2. Alebo 40. A znovu dáme čiara minus čiara. 40 máme menovateľa. Môžem podeliť 40 delené 8, je 5, znamená 11 násobím 5, dostávam 55 ako prvý zlomok. 40 delím 10, to je 4, vynásobím 3 štvorkou, dostávam 12. Aj mám výsledok, dole nie, to sú 40, v menovateli 55 menej 12 je 40 aj 3. Tento ukážem teraz prípad, keď sa nenájde najmenší spoločný násobok. Znamená, jedna možnosť je aj 11 osmin menej 3 desatiny. Žiaci často vynásobia aj dostanú ako spoločného menovateľa 80. Čo by nebolo taktiež chyba, ďalej by sme mali čo? 80 delené 8 je 10. Tu máme 110. 80 delené 10 je 8.
znamená trojku násobím osmičkou, dostávam 24. Zdá sa mi len, že je jednoduchšie odčítať 55 menej 12 ako 110 menej 24. Takže vidíme už výhodu. Toto by som si skoro musel podpísať. Znamená mínus, tu mám 6, tu mám 8, 86. 80. Rovná sa, ďalej vidíme, že sú tieto čísla deliteľné dvom, znamená zlomok sa dá krátiť. Dostávame 43 štyricatiny, čo sme mali aj tu. Len keď robíme s najmenším spoločným násobkom, máme oveľa menej roboty. Najmä sa to vidí v následovnom príklade. Najmä sa to vidí na následovnom príklade, keď by som mal 23,48 menej, že som 5,24. Ak tu nenájdeme najmenšieho spoločného násobka, najmenší spoločný násobok, ktorý by bol, my delím dvom, to mám 24, 12, delím ešte raz dvom, 12, 6, dvom, 6, 3, dvom, 3, 3, 3, 1, 1. Dostávam číslo, keď toto vynásobím, 6, 12, 24, 40 aj 8. Znamená, najmenší spoločný násobok je 48, menej najmenší spoločný 48. A mám, keďže sa menovateľ nemení, potom sa nezmení ani čitateľ. Takže tu napíšeme isto 23. Toto keď podelíme, máme 2. 48, 24, 2. 5 krát 2 je 10. Aj dostávame ako výsledok 13, 48. Keď by sme to nerobili na tento spôsob, ale ako žiaci často čo píšu, vynásobia 48 krát 24, hore by sme museli potom vynásobiť aj 23 krát 24, tu by sme museli 5 krát, tu máme čo, 48. Vidíme, že dostáme výraz, ktorý sa ani mne nechce vypočítovať. Takže mali by sme násobenie 48 krát 24, muselo by sa podpisovať. Čím je viacej roboty, tým je väčšia pravdepodobnosť, že sa urobí chyba. Takže toto je najjednoduchší spôsob, ako by sme vypočítali taký nejaký rozdiel. Taktiež isto by platilo aj pre súčet. Ďalej pozrieme, ako sa sčitujú a odčitujú zmiešané čísla. Zmiešané čísla. Zmiešané číslo je sa je zložené z celého čísla a pravého zlomku. Zmiešané číslo. Kde máme, ako sa to vráti na nepravý zlomok? 3 krát 5 plus 2 máme 17 petín. Zmiešané číslo. Ako budeme sčitovať a odčitovať zmiešané čísla? 2,3 petiny plus 1 celé aj 4 petiny. Jeden spôsob je zmeniť ich týmto spôsobom na nepravý zlomok. Takže by sme mali tu 5, tu mám 2 krát 5 plus 3 plus isto 5, 1 krát 5 plus 4, dostávame 10, 13,
pećin plus 9 pećin. A jako výsledok mám, pećiny sú tu, 13 plus 9, 22, aj mám výsledok 4,2 pećiny. To je jeden spôsob. Druhý spôsob, ako by sa to mohlo urobiť, mohli by sme sčítať celočíselné časti, dostaneme 3, aj napíšem 3 pečiny plus 4 pečiny. Dostám ako výsledok 3,7 pečin, alebo keďže je 7 pečin nepravý zlomok, on v sebe obsahuje aj celé časti. 7 pečin by nám bolo jedno celé, aj nejaký zvyšok. Ten jeden celý by sme prehodili tu na túto trojku, takže dostávam 4,2 pečiny, isto čo, ako čo bolo vypočítané tu. Taktiež vidíme, že máme menej roboty v tomto druhom prípade. To by sa najlepšie videlo aj pri číslach, ktoré sú väčšie ako 2,1 celé, kde sa to pomerne jednoducho vypočítal ten prechod z zmiešaného čísla na nepravý zlomok. Keby sme mali čísla takéto. Menej 15,2 trinástiny. Až by sme chceli prvým spôsobom, znamená prejsť zmiešané číslo, premeniť na nepravý zlomok, čo by sme dostali? 18 krát 13 plus 9 lomené 13 plus 15 krát 13 plus 2. Vidíme, že máme znovu násobenie dvojciferných čísel, čo by sa muselo robiť podpisovaním, veľa roboty a znovu je pravdepodobnosť pre chybu tým väčšia, kde je veľa roboty. Znamená, takto by som ja nevypočítoval toto. Aký je druhý spôsob? Očítam celočíselné časti, dostávam 3,9 trinástin, menej 2 trinástiny. No aj konečný výsledok, ktorý je to jednoducho 3,7 trinástin. Bez týchto ohromných násobení aj potom by sa muselo možno niečo aj skraťovať aj dosť toho by bolo. Ja mám jednu chybu tu som dal plus a treba by, mal by byť minus.